občas robíme v živote príliš veľa kompromisov. Prejdú dni, týždne, mesiace a my pomaly zabudneme, po čom vlastne túžime. Preto som sa rozhodol na chvíľu vypadnúť. By ma nebavilo zobúdzať sa každé ráno medzi tými istými štyrmi stenami. Žiť svoj život v malom tesnom akváriu. Cítil som, že mi to nestačí. Že na svete je ešte toľko vecí, ktoré by som chcel vyskúšať. Dobre, vieš, toto je prvýkrát, čo meškám. Hneď ťa vystriedam. Priznávam, mal som z toho výletu aj isté obavy. Nerád sa totiž stretávam s ľuďmi. Asi nie som veľmi spoločenský typ. Občas mám dokonca pocit, že ľuďom vôbec nerozumieme. Vítajte v hoteli pokoja a oddychu. A tak sa aj pýtam, na čo sa prišla, že ešte som sa nezapočil. Môj plán vychádzal až prekvapivo hladko. Konečne som našiel tiché, pokojné miesto, kde som mohol rozmýšľať o svojom živote. Nebola to síce pláž s palmami a kokosovými orechmi, ale zatiaľ to stačilo. Bolo to príliš dokonalé na to, aby to bolo skutočné. Dobrý večer. Tu je izba číslo 411. Prosím vás, mám tu nejaké zviera? No, nejaká jašterica, či čo? Áno. To je taký plas. Áno. Nie je to moja jašterica. Neviem, koho to je, ale je tu. Aha. Až tak mi to nevadí, ale... Tak... Prečo je tu? Aha. Dobre. Ďakujem. Obaja sme vedeli, že táto miestnosť je pre obidvoch príuzka. No ani jeden z nás sa neopovážil konať. Zatiaľ. Dobrý večer. Nech sa páči, tu máte všetko. Ďakujem. Prepáčte... Áno. Čo mám teraz robiť? Prosím? No, viete, ja mám tú jaštericu. Aha. Čo? Tú jaštericu. Nerozumiem. Videl som to v telke. Že vedia byť aj agresívne. Alebo nie. Možno nie. Neviem, kedy som to videl. Ale spravíte s tým niečo, nie? Alebo aspoň sem niekoho pošlite. Dobre. Pošlem niekoho. Dobrý večer. Dobrý. Nech sa páči. Hm.
to je vaše? Vôbec neviem, koho to je. A ani ako sa to sem dostalo. Vyzerá ako Godzilla. Alebo ako potkan. Taký potkan bez chopu. Dobrý. Počul som, že tieto zvieratá dokážu byť riadne nebezpečné. No, v telke bol jeden chlapík, ktorému sa takáto potvora zahryzla do nohy. Nikto mu to nevedel dať dole, krv z toho striekala. Áno, počula som. V telke dávali voláky film taký o nebezpečných zvieratách. Fakt. Áno, chodí to na spektre hneď po Bearsovi Grillovi. Počúvate toto, tak ja si minule prídem z práce o hodinu skôr, aby som si pozrel najnovšieho Bearsa Grilla a manželka, že ona chce pozerať poštu pre teba. Chápete to? Skoro som jej jednu vylepil. Ja vždy hovorím, lepšie je sa vôbec neženiť. Tak, chlapci, čo navrhujete? Neviem, ale ja by som sa toho radšej nedotýkal. No dobre. Našlo sa riešenie. Áno. Zavoláme odborníka. Dobre. Dovidenia. To ma chcete tu nechať? Prosím vás. Prosím vás, prosím vás! Myslel som si, že toto je už definitívny koniec. Ale na živote je úžasné, že si s vami aj tak urobí, čo chce. A je mu úplne jedno, čo si o tom myslíte. Dobrý večer. Prosím večer. Vás, prepáčte, že vás vyrušujem, ale povedali mi, že tu máte moju Agamu. Vašu čo? Agamu, tá jašterica, čo tu máte, tak tá je moja. Prepačte, len mi prvýkrát odišla, neviem, asi niekto nezatvoril dvere. Dúfam, že vám nenarobila problémy, alebo... Bohužiaľ, ja tu nemám žiadnu Agamu. Ale veď všetci ľudia rozprávajú o tom, že tu je moja Agama, tak... Prosím vás, pomôžete mi? Moment, počkajte! Mám to! Ako som povedal, ľuďom veľmi nerozumiem. Stále niečo hľadajú a pritom majú okolo seba celý svet. Ale o to tu teraz nejde. Ide o mňa. Len si to predstavte. Po 10 rokoch v akváriu prvýkrát na čerstvom vzduchu. ¶¶